Dnes sa pozrieme na to, ako môže vypáliť nevinný žartík kolegov, prípadne ako to dopadne, ak zamestnávateľ nezabezpečí pracovisko. Volám sa Robert Nat, som advokát, zameriavam sa na odškodňovanie úrazov, dopravných nehôd a pochybení lekárov. Od roku 2010 pôsobím v kancelárii Osborne's Law. Pozrieme sa na zvyšok toho videa, aby sme videli, ako dopadne nevinný kolega. Na týchto snímkoch sú zlomeniny chrbtice, ktoré je možné očakávať v prípade zásahu ťažkým predmetom z výšky alebo pádom na hlavu. Zlomeninu zapríčiní prudký náraz alebo kompresia stavcov. Akým spôsobom anglické zákony upravujú povinnosti zamestnávateľov aj personálu, ak to je zodpovedný v prípade úrazu? Všeobecné pravidlo hovorí, že každý zamestnávateľ má povinnosť poskytnúť každému zamestnancovi kompetentných kolegov bezpečný systém práce, vhodné nástroje a bezpečné pracovisko. Tieto povinnosti sú takmer 200 rokov staré a v uplynulých desaťročiach boli presnejšie upravované. Pravidlo 10.1 zo smerníc o práci vo výškach z roku 2005 hovorí, že každý zamestnávateľ je povinný zabrániť pádu predmetu z výšky, pokiaľ je to možné. Ak to možné nie je, zamestnávateľ je povinný prijať opatrenia, aby zabránil zasiahnutiu akejkoľvek osoby padajúcim predmetom. Čo sa videa týka, balík slamy nemal byť hádzaný týmto spôsobom, pretože hrozilo, že padne. Ak iný spôsob nebolo možné nájsť, malo sa zabrániť zasiahnutiu nevinného kolegu. Toto video je ukážkou porušenia každého zo spomenutých pravidel. Zodpovedný zamestnávateľ by veľmi rýchlo usúdil, že tento pracovný úkon je vysokorizikový. Najjednoduchším, aj keď neoptimálnym riešením by bolo ubezpečiť sa, že pri hádzaní balíkov slamy na vlečku na druhej strane vlečky nebudú stáť žiadni kolegovia. Čo ak zamestnávateľ upozornil kolegov, aby týmto spôsobom nepracovali? Zákon hovorí, že zamestnávateľ nesie zodpovednosť aj za pochybenie personálu, ktorý spôsobí újmu niekomu inému svojou nedbanlivosťou. Vyše 10 rokov sa zameriavam na odškodňovanie úrazov, dopravných nehôd a pochybení lekárov. Zastupovanie je formou, ak nevyhráte, neplatíte.